Pozornosť futbalových priaznicov smerovala v rámci predposledného 32. kola našej Torgoligy najmä na bratislavské Pasienky. V hlavnom meste sa v súboji Slovan Dubnica bojovalo o titul i o záchranu. Po výsledku 3-1 získal Slovan 6. titul majstra Slovenska v ére samostatnosti. No a to má v tejto sezóne aj double. No a my máme na mieste činu, teda už v areáli Pasienok, kde sa už konajú oslavy Slovana Bratislava, kolegu Mira Helda. Miro, pekný večer. Dobrý večer z bratislavských Pasienkov. Slovan zvíťazil nad Dubnicou 3-1 a stal majstrom ligy už bolo pred koncom. Gól na skóre otváral v 19. minúte Karim Gédé, potom Dubničan Vavrík vyrovnal, ale 2 gólmi Filip Šebol strhol vedenie na stranu Belasich. Ako môžete vidieť, tu je to už riadne divoké, fanúšikovia sa tešia, za nami môžete vidieť aj hráčov Slovana Bratislava. Toľko z Pasienkov z Bratislave. Veľa zdravia, šťastia. Číslo 1. Skalani. No, ďakujeme veľmi pekne, takže vidíme, že Miro tam má už aj nových kamarátov.